Páni, skončil nám zápas 22. kola, posledný zápas základnej časti do ligy. Poprosím o krátke hodnotenie, najprv pán Vyhara, nech sa páči. Tak myslím si, že diváci mohli byť spokojní, videli rušný, dobrý zápas. Samozrejme, my sme počítali, že super je veľmi kvalitný, že musíme sa na to trošku pripraviť. Určite tréner to bude hodnotiť možno, ale zdalo sa mi, že trošku nás domáci podcenili a aj keď po prvom góle v tej druhej minúte hneď to vyzeralo trošku horšie pre nás, ale za stavu 3-1 by nemali pustiť takýto zápas, aj keď myslím, že boli viac ako vyrovnaným súperom domácim a mali sme aj dostatok šanci, takže možno v závere by sme aj za ten druhý polčas si zaslúžili vyhrať. Ale myslím si, že domáci trošku asi už myslia na to, čo bude ďalej a tento zápas pre nich až tak nebol nejak dôležitý možno, ale pre nás každý bod sa ešte ráta, takže samozrejme musím poďakovať prácu za dobrý výkon a dobrú prácu, aj keď také góly by sme ľahké nemohli dostať, tak to určite aj kolega si bude hodnotiť, že aj my dostali možno, ale ja som spokojný. Rasto, nevidíme často na štadiónu a na Bardejovskom už vôbec nie, aby po 20 minútach padlo 5 gólov. Tak, riešili sme pred dnešným zápasom, alebo 2 hodiny pred zápasom, nevynutené zmeny v zostave. Trošku to sa mi zdá, že zakývalo aj v kabíne a ten rýchly gól nám skôr uškodil ako pomohol. A také góly, ktoré sme dostali za tých 20 minút, sme nedostali počas celej jesennej časti. Obrana, ktorá nás zdobí, že stojí na pevných nohách, tak dnes stála na veľmi krehkých základoch a bohužiaľ, ako toto, čo sme si... Momentík, počkajte. Pardon. Nie, tu. Jasné. Chvíľočku. Daj. No, mali by sme ísť. No, takže poďme k tej obrane. Takže akože dnes sme boli veľmi labilní vzadu a super nás za to vytrestal a to, čo sme si za tých 20 minút vyrobili sami, sme museli do konca polčasu naháňať. Nakoniec sa nám to podarilo a je škoda, lebo tam boli dve situácie ďalšie gólové, že ten zápas sme mohli už do polčasu zvrátiť. Či tá remízia je dnes zaslúžená, my sme si za dnešný výkon víťazstvo nezaslúžili. Hostia cez zimu nejakým spôsobom ten káder doplnili, prišli tam takí, by som povedal, skúsení futbalisti, a dnes to aj na tom trávniku potvrdili, ale aj napriek tomu dnešný výkon pre diváka, či tréner, kolega rozprával, že či sme supera podcenili, jednoznačne sme nepodcenili, lebo našim cieľom bolo skončiť v súťaži na 2. mieste po tej základnej časti. To bol jeden taký motív a druhý motív bola hra ukázať konečne víťazstvo, potvrdiť víťazstvo v Trebišove vysoké na domácej pôde, aj keď sme dali 3 góly, čo doma ich toľko zase nedávame, ale dostali sme 3 a možno dnešný futbal nebol nejaký oku lahodiaci na krásu, ale bolo rušno aj pred jednou bránou, aj pred druhou bránou a tá remíza si myslím, že je spravodlivá. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďakujem.